Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Cool Combat. Dnes si prejdeme level menom Zbúra prežuvavcov. Preži nekonečný príval ogrov vďaka pomoci dvoch skúsených hrdinov. Základná syntax, premenné, argumenty, cyklus file. Tvoj hrdina musí prežiť. Bónus, ak bude mať menej ako 4 riadky kódu, musíme využiť cyklus na porazenie ogrov. Cyklus while true. Využijeme metódu nájdi najbližšieho nepriateľa. Je to metóda pre objekt hrdinu. A výsledok tejto metódy uložíme do premennej nepriateľa. Máme tu dvoch priateľov. Našou úlohou bude poraziť ogrov v tejto miestnosti. Takže cyklus while true. Nájdi najlepšieho nepriateľa. Zaútoč na nepriateľa. Končím túto ľahkú opakovaciu lekciu.